Dobrý deň, prajem. Dovolte mi dnes vysvetliť, prečo je prvý pilier, tak ako je dnes nastavený, neudržateľný. Prvý pilier je tzv. Priebežný spôsob dôchodkového zabezpečenia. To znamená, dnešní pracujúci doň platia a dnešní dôchodcovia tieto peniaze okamžite dostávajú vyplatené ako dôchodok. Naproti tomu máme druhý pilier, ktorý je tzv. Sporivý. To znamená, dnešní pracujúci doň platia, tam sa im to zbiera, šetri a zhodnocuje a tieto svoje peniaze dostanú, keď pôjdu na dôchodok, vyplácané ako dôchodok. Toto je ten hlavný rozdiel medzi prvým a druhým pilierom. Prvý pilier je priebežný, druhý pilier je sporivý. Mimochodom práve teraz v týchto dňoch bolo zverejnené, že druhý pilier dosiahol zhodnotenie 20%. Prečo je ten prvý pilier neudržateľný? To súvisí najmä s demografickým vývojom obyvateľstva. Poprosil som tu kolegu, aby mi podržal jeden graf, z ktorého jasne vidieť, ako sa vyvíja počet nepracujúcich a počet pracujúcich, teda pomer nepracujúcich ku pracujúcim. V roku 1949 pripadalo na jedného pracujúceho 1,3 nepracujúcich, teda osôb v neproduktívnom veku. To sú deti 15 rokov a potom dôchodcovia nad 62 rokov. Tento pomer sa zlepšoval až do roku 2009, kedy na jedného pracujúceho pripadalo iba 0,9 nepracujúcich. Ale od roku 2009, čiže už 4 roky, sa tento pomer zhoršuje a bude sa výrazne zhoršovať najbližších 40 rokov. A preto je prvý pilier neudržateľný. To, čo sa bude musieť stať, je, že bude nutné prvý pilier takzvane vybilancovať. To znamená zvýšiť vek odchodu do dôchodku, alebo znížiť valorizáciu, alebo znížiť výpočet dôchodkov. Niečo sa bude musieť stať a toto niečo povedie k tomu, že dôchodky z prvého piliera budú nižšie, ako to dnes predpokladáme. A práve preto je mimoriadne dôležité vstúpiť do druhého piliera, najmä pre mladých ľudí, ktorí majú pred sebou 30-40 rokov pracovného života. Tí sa nemôžu spoliehať na dôchodok z prvého piliera. Tí musia vstúpiť do piliera druhého, do sporivého piliera. Veľmi pekne vám ďakujem.